Chalani, no máme tu, bohužiaľ, posledné pokušenie, ale o to asi bude zábavnejšie, lebo opäť musíme využiť tento nástroj, tento klavír. My sme to nazvali, že hudobné prekvapenie. Za toto môžete získať 2 body. Otázku položím vlastne až potom. Dobre? Dobre. Takže neskôr sa zahrá a potom bude otázka. Áno, využijeme proste tento hudobný nástroj a môjho kolegu Stanleyho. No a je to už teraz na tebe. No chalani, ja sa vám trošku musím prihovoriť takýmto nejakým, by som povedal, hlasom takým polovičným, ale to už možno je televízni diváci. Ty si tu, serus, nás tá rádio, ahoj, čau. Takže počúvajte, chalani. Otázka je úplne jednoduchá, úplne praktická. Zahrám vám niečo, zaspievam a vy vlastne budete musieť uhádnuť čo? Moju pesničku, áno. Moju pesničku. Takže je to na vás. No daj. Ako sa inak máte, chalani? Povedz, dobre, Miňo, aká bola cesta? Keď ťa vidíme. Cesta bola výborná. A čo si pre nás nachystali? Tie prekvapenia tak ešte lepšie. Oplatilo sa prísť. Ja som tiež išiel, vieš, až odkiaľ, ale od neho nemôžeš nič dobre čakať. Takže ideme na to. Cool, pome. Sám s nohami na stole, zrazu život ma prepolel. Sám s nohami na stole, zrazu dobre je aj to zlé. A to mi robí celkom fajn, čo ne, znova na seba sa podobám. A teraz otázka znie... Potrebujem od vás názov pesničky a interpreta. Ja viem. Povedz. Peter Nať, sám s nohami na stole. Je to tak. Si to mohol uhádnuť. Ozaj? My sme to chceli, že vás metieme tým, že zmietol som sám seba a teba. Mne to bolo divné, ako začal preboha, ale však to není Meky. Však to není 22 dní. Mi to? Tak v tomto prípade vlastne pokúšali oni nás do. Áno. Palino máš 2 body, Miňo, bohužiaľ, Palino ti to teraz ukradol tí body, ale ste si to vymenili. Predtým si mal ty, teraz má vlastne on. V tejto disciplíne, takže môžeme si to teraz asi už normálne, hej? Takže keď vieme, spievame, poďme pomôcť. Cez vodovci slzy a žiarovka žmurka, to zbožňované slnko múch. Aj my sa popálime o všetky svoje slnka a vydrží len dobrodruh. A ideme spolu? Sám s nohami na stole, zrazu život ma prebolel. Sám s nohami na stole, zrazu dobre je aj to zlé. A to mi robí celkom fajn, znova na seba sa podobám. A tak ďalej. Super, paráda. No a v podstate, keď sme už takto spoločne spievali, tak poďme si dať ešte jednu pesničku. Stanley, môžeme? Môžeme. Tak skúste nám pomôcť, dajme teraz nejakú našu, doteraz ste spievali vy. Tak ideme na to. Ideme dúchať vajíčka. Není také polečko,
Išiel, Zočková, odpadla mi z môjho koníčka vraného.